Ahojte priatelia, v dnešnom videu sa spolu vyberieme na najkrajšie miesta, ktoré sa na ostrove Zakynthos určite oplatí navštíviť. Vyrážame z letoviska Cilivy a prvé miesto, ktoré navštívime, je letovisko Alikanas. Letovisko Alikanas je ideálnou voľbou pre pokojnú rodinnú dovolenku. Okrem dlhej a širokej pláže sa tu nachádza aj malý prístav s množstvom rybárskych lodí. Za prístavom sa nachádza malebná zátoka, kde sa môžete nechať vyfotiť napríklad na koni. Teraz sa už nachádzame na pláži Alikanas, ktorá sa vyznačuje veľmi pozvolným vstupom do mora a preto je ideálna pre rodiny s deťmi a neplavcov. Prejdeme sa po pláži s jedným pieskom a osviežime si nohy. Na pláži sa nachádza všetko potrebné, od tradičných gréckych tavierien a kaviarní až po prenájom lehátok a slnečníkov. Pláž plynule prechádza až do susednej pláže Alikes, s ktorou je letovisko spojené promenádou. Ideme ďalej a smerujeme na ďalšie zaujímavé miesto. Inak auto sme si požičali v autopožičovni Euro Alfa. Na 2 dní nás to vyšlo 125 € s havarijným poistením s nulovou spoluúčasťou, čo je veľmi fajn. A tak toto vyzerá v okolí. Popri ceste sa nachádza množstvo olivovníkov. Po 12 minútach jazdy prichádzame na miesto Xigia Sulphur Beach, kde si urobíme ďalšiu zastávku. Zaparkujeme pri ceste, odkiaľ je krásny výhľad na celú zátoku. Pláž Xigia Sulphur je jedinečná prírodná pláž, preslavená svojimi prírodnými sírnymi prameňmi s liečivými účinkami. Po strmej betónovej ceste zídeme dole k pláži. Pláž Xigia Sulphur patrí medzi najkrajšie pláže na ostrove Zakynthos. Voda, vyvierajúca z morských jaskyň, dodáva moru charakteristickú mliečne tyrkysovú farbu a špecifický zápach po síre. Vyzerá to tu pekne, čo poviete? Nad plážou na ľavej strane stojí taverna a obchod so suvenírmi. Keďže zostup na pláži strmý, personál posiela objednané nápoje a jedlo dole k moru pomocou originálneho lanového koša s kladkou. Objednáme si sendvič a sadneme si na terasu s krásnym výhľadom, kde si urobíme krátku pauzu. Ak sa vám video páči a chceli by ste nás podporiť, tak dajte like a prihláste sa na odber. Trvá to len 2 sekundy a nič vás to nestojí. Ďakujeme. Ideme ďalej a po chvíli prichádzame k prístavu Agios Nikolaos. Agios Nikolaos je prístav a rybárska dedinka. Prístav slúži ako strategický úzol pre lodné výlety na severnej ikone ostrova, ako sú Modré jaskyne a pláž Navajo, ale tiež slúži ako trajektové spojenie na ostrov Kefalónia. Priamo v dedine sa nachádza menšia pláž s bielými kamienkami a kryštáľovo čistou vodou. Najkrajší výhľad na celú zátoku je zhora od hlavnej cesty. Presúvame sa ďalej a smerujeme na najsevernejší bod ostrova Zakynthos, ktorým je mys Skinary. Tu sa nachádza veľmi zaujímavé miesto s 2 veternými mlynami, tavernou a kaskadovou terasou. Zaujímavosťou je, že veterné mlyny slúžia ako ubytovacie apartmány pre turistov.
Cena za jednu noc pre 2 osoby sa pohybuje okolo 220 €. Vyzerá to tu naozaj veľmi pekne. Po dobrej káve a krátkej pauze schádzame dole po kaskádovej terase. Pozrite na ten úžasný výhľad. Inak presne tu dole v tej zátoke sme kotvili loď aj my, keď sme boli na plavbe okolo ostrova. Pozrite na tú luxusnú jachtu, to je paráda. Na niektorých miestach sa tu nachádzajú plošiny na skok do vody. Je to naozaj veľmi zaujímavé miesto. Pokračujeme ďalej. Čaká nás 30-minútový presun na výhliadkové miesto na najznámejšiu pláž na Zakynthose, ktorá sa volá Navajo Beach. Auto sme zaparkovali na odstavnom mieste a pomaly prichádzame na výhliadkové miesto. Nachádza sa tu výhliadková plošina a novo vybudovaný výhliadkový chodník. Wow, pozrite na ten výhľad, to je krása. Prejdeme sa po chodníku, ktorý smeruje k ďalšej výhliadke. Odtiaľ by mohlo byť vidno celý vrak stroskotanej lode Panagiotis. Už samotná prechádzka po tomto chodníku je zážitok. Vyzerá to tu dosť nebezpečne, snáď výhľad bude stať za to. To je krása, čo poviete? Ja nemám slov. Takže odtiaľ sú robené všetky tie známe fotografie. Pozrite na tú trikysovú farbu vody, neskutočné. A takýto výhľad je na druhú stranu. Urobíme ešte pár fotiek a vraciame sa späť k autu. A toto je inak naše auto, ktoré zatiaľ funguje bezchybne. Z útesov sa vraciame späť do vnútrozemia, kde budeme mať ďalšiu zastávku. Nachádzame sa v pokojnej horskej dedinke Anafonitria, len 10 minút jazdy autom od ikonickej vyhliadky na pláž Navajo. Tu sa nachádza kláštor Anafonitria, čo je najstarší zachovaný a historicky najvýznamnejší kláštor na ostrove Zakynthos. Bol vybudovaný v polovici 15. storočia. Je známy ako jedna z mála historických stavieb, ktoré prežili ničivé zemetrasenie v roku 1953. V dedinke sa nachádza štýlová taverna pod starým olivovníkom. Takisto sa tu nachádzajú oslíky, ktoré môžete nakrmiť a pohľadkať. Ideme ďalej. Čaká nás približne 20 minút jazdy úzkými kľukatými uličkami. Zastavíme pri ceste, odkiaľ je krásny výhľad na zátoku Porto Vromy, čo je naša posledná dnešná zastávka. Po chvíli prichádzame k zátoke, kde sa nachádza malá kamienková pláž a prístav. Toto miesto je rozdelené na dve samostatné zátoky, ktoré od seba delí horský masív a nespája ich žiadna pobrežná cesta. Obe zátoky Porto Vromy sú najbližším bodom k pláži Navajo, vďaka čomu sú najpopulárnejším východiskovým miestom pre plavby. Plavba člnom k pašerackému vraku trvá z Porto Vromy len 15 až 20 minút.
Druhý deň začíname na populárnej pláži Banana Beach. Zaparkujeme na veľkom bezplatnom parkovisku a vstupujeme do areálu pláže. Prejdeme po chodníku, ktorý lemuje upravená zeleň. Vyzerá to tu veľmi pekne. Na pláži sa nachádza množstvo komfortných ležadiel a slnečníkov a takisto dva kvalitné plážové bary s reštauráciou. Pokračujeme ďalej a prichádzame k ikonickej drevenej hojdačke. Banana Beach je najdlhšia a najväčšia piesočnatá pláž na gréckom ostrove Zakynthos. Pláž sa tiahne v dĺžke viac ako pol kilometra, vďaka čomu nepôsobí stiesnenie ani počas hlavnej letnej sezóny. Voda je čistá a dno klesá len veľmi pozvoľne, čo zaručuje bezpečné kúpanie. Pláž pravidelne získava ocenenie Modrá vlajka. Približne po polhodinovom kúpaní pomaly odchádzame z pláže. Po ceste na parkovisko sa ešte zastavíme pri hojdačke. Ďalšie miesto, ktoré dnes navštívime, je pláž St. Nicholas Beach. Nachádza sa len 10 minút jazdy autom od pláže Banana Beach. Pláž St. Nicholas je jednou z najobľúbenejších a najlepšie organizovaných piesočnatých pláží na ostrove Zakynthos. Je preslávaná extra jemným zlatistým pieskom, priezračným tyrkysovým morom s pozvolným vstupom do vody a ikonickým bielym kostolíkom na skalnatom útese. Ten piesok je fakt úžasný, je neuveriteľne jemný, skoro ako múka. Voda má ideálnu teplotu a my si užijeme kúpanie. Za nás je toto najlepšia pláž, akú sme na Zakynthose zatiaľ navštívili. Návštevu pláže St. Nicholas vám jednoznačne odporúčame. Pláž je plne komerčne vybavená, čo prináša vysoký komfort. Kompletný set dvoch ležadiel a slnečníka sa zvyčajne prenajíma od 15 € na deň. Približne po hodinovom kúpaní prichádzame k baru St. Nicholas Beach Club, kde si kúpime osviežujúce frappé a ľadovú drť. Prejdeme sa po chodníku, ktorý smeruje ku kostolíku svätého Mikuláša. Malebný biely grécky kostolík stojí na skalnatom útese na okraji pláže. Patrí medzi najfotografovanejšie miesta. Škoda, že bol zatvorený a nedalo sa nahliadnuť dnu. Pokračujeme ďalej a vychádzame na kopec s gréckou vlajkou. Pozrite na ten panoramatický výhľad na celý záliv. Paráda. Je odtiaľ vidieť až na pláž Banana Beach. Z pláže St. Nicholas sa presunieme na ďalšiu pláž, ktorá sa nazýva Gerakas Beach. Gerakas Beach je považovaná za jednu z najprírodnejších pláží na ostrove Zakynthos, pretože slúži ako hlavné hniezdisko pre ohrozené morské korytnačky Caretta caretta. Po drevenom mole zídeme dole k pláži. Vidíte tie drevené ohradky? Takto sa označujú miesta, kde korytnačky zakopali svoje vajíčka. Na pláži nenájdete žiadne plážové kluby, reprodukovanú hudbu ani vodné športy. Je to oáza pokoja.
Keďže ide o chránenú prírodnú rezerváciu, pobyt na pláži má špecifické pravidlá. Vraciame sa späť a po chvíli prichádzame k taverne Nikos, kde si dáme parádny gyros. Bolo to fakt vynikajúce. Cena jednej porcie je 8 €. Hneď vedľa taverny sa nachádza Zante Turtle Centrum, ktoré slúži ako hlavný bod na vzdelávanie verejnosti o ochrane ohrozených korytnačiek Caretta caretta. Ideme ďalej. Z pláže Gerakas sa presunieme do letoviska Laganas, kde navštívime ostrov Cameo. Ostrov Cameo je druhým najfotografovanejším miestom na gréckom ostrove Zakynthos. Ostrov je spojený s pevninou ikonickým dreveným mostíkom. Prechod po moste je bezplatný, ale za vstup na ostrov sa platí 5 € na osobu. V cene je zahrnutý prívesok na kľúče s vašou fotografiou. Tento malebný súkromný skalnatý ostrov leží v zatoke Laganas a od pevniny sa oddelil počas silného zemetrasenia. Nad malou kamienkovou plážou vejú biele plachty, ktoré vytvárajú fotogenický kontrast s Tyrkisovým morom. Pre svoju romantickú atmosféru je ostrov mimoriadne populárnym miestom na konanie svadieb. V diaľke si môžete všimnúť ostrov Maratonisi. Vyzerá to veľmi zaujímavo. Priamo na ostrove funguje bar s hudbou, kvôli čomu získal prezývku Party ostrov. Z ostrova je pekný výhľad na letovisko Laganas a na miestny prístav. Toto miesto by ste pri návšteve Zakyntosu určite nemali vynechať. Vraciame sa späť na pevninu a ideme ďalej. Približne po 40 minútach prichádzame na ďalšie úžasné miesto. Vyhliadka Mizitres ponúka jeden z najkrajších panoramatických výhľadov na dva majestátne biele vapencové skaly, ktoré vystupujú z Tyrkisového Jónskeho mora. Pozrite na to, vyzerá to úžasne. Je to poriadna výška, výhľady odtiaľ sú neskutočné. Vrátime sa späť smerom ku parkovisku, kde sa nachádza reštaurácia a kaviareň s terasou. Taktiež sa tu nachádza ďalšie vyhliadkové miesto, odkiaľ vidno skaly Mizitres z iného uhla. Úžasné, pozrite na tú kryštáľovo čistú vodu. Toto miesto pri návšteve Zakyntosu nemôžete vynechať. Presúvame sa k poslednému miestu z nášho roadtripu, ktorým je vyhliadka Plakaki. Táto oblasť bola vážne zasiahnutá rozsiahlym lesným požiarom v auguste 2025. Pozrite na to spálenisko. Všetká vegetácia zhorela. Škody po požiari boli obrovské. A to je z nášho roadtripu už všetko, priatelia. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like a prihláste sa na odber. Veľmi nás tým potešíte. Ahojte.